ono mi s ohňou nebeských letí. Je živlom, nebom, jednotou krás mojich. Moja Banská Štiavnica. Tak buď si mal povedať moja Eva, alebo Marina. Pretože práve Marina je názov známej básne od Andreja Sládkoviča. No ja to vedem a práve sme v romantickém kraji s piatém, se Sládkovičem, tak si ho prohlídeme, no a jak inak, než na bežkách. Naše najstaršie stredoveké banské mesto leží uprostred sopečného krátera na juhu stredného Slovenska. Banská Štiavnica, preslávená ťažbou zlata a striebra, je už 25 rokov súčasťou svetového dedičstva. O tom, že je na zozname UNESCO právom, sa presvedčujeme v historickom centre. Apropo, hovorí sa, že práve zo zisku z tunajších vzácnych kovov bola postavená Viedeň. Ulicemi Banské Štiavnice se v roce 1839 procházel Andrej Sládkovič, omámený nešťastnou láskou k Márii Pišlové. Z hlubokého duševního otřesu se mladý básník vypsal při tvorbě Maríny, nejdelší milostné básně na světě. Romantickému dílu je věnováno epicentrum lásky v domě, ve kterém skutečně Marína žila. Marína, bojňa moja. Tak to by už hádám stačilo, pán Sládkovič. Nezabúdajte, že ja som vás prvýkrát pozvala do nášho domu. Aby ste Marínu dceru moju vzdelanosti učili a nie srdce jej balamutili. Zážitková expozícia vytvára ilúziu miesta, ktoré je nabité najušľachtilejšou energiou na svete, láskou. Kde inde, ak nie práve tu, by mali mať láskomer, ktorý preverí vaše city. Testujeme ho i my. Průvodkyně se v mžiku mění v paparaciho. Jenže foto odhalující náš vášnivý vztah k běžkotulkám neputuje na stránky bulváru, ale do srdce domu Maríny, úchvatného zrcadlového archivu lásky. Láska Maríny a Sládkoviča trvá večne vďaka týmto veršom, ktoré nás obklopujú. Je ich 2900 a s týmito veršami sme vytvorili 100 000 chránok lásky, do ktorých si môžete schovať niečo, čo symbolizuje vašu lásku. Běžkotulky na vieky. Môžete si to vypočuť. Ďakujeme. Wow, epicentrum lásky, paráda, perfektný nápad. Áno, krásne, prvýkrát na svete tu máme niečo takéto, ale vlastne Banská Štiavnica je známa prvenstvami, pretože tu boli rôzne technické vynálezy, banické vynálezy a teraz takéto niečo. Dokázať prvenstvo pritom nie je vôbec jednoduché. Svoje o tom vie aj tvorca banskoštiavnického Betlehemu. Len 100 kilometrov na sever odtiaľto leží Rajecká Lesná a v nej Betlehem, ktorý je známy ako najväčší pohyblivý na svete. Pod rukami šikovného majstra mu tu v centre Banskej Štiavnice vyrástla konkurencia. Vrátim sa k tej Rajeckej Lesnej. Keď som prišiel tam aj so svojím synovcom a nebola tam vyrezená Banská Štiavnica, nakoľko to je celoslovenský Betlehem. A v celoslovenskom Betleheme, aby nebola vyrezená Banská Štiavnica, to ma tak trošku popklo k tomu, aby som hľadal banskoštiavnický Betlehem. A ešte sme si tak povedali so synovcom, že správame väčší. Tak to vyšlo. 21 metrů dlouhý a 3 vysoký Betlehem je vlastne 3D plastickou mapou. Díky níž si nově příchozí turisté mohou načrtnout itinerář prohlídky jednoho z nejkrásnějších měst země pod Tatrami. My se však chceme podívat z jiné perspektivy i na skutečnou Banskou Štiavnici. Proto stoupáme na lyžích do Štiavnických vrchů. Tak to bola krev. No, však jasné, veď sme na červenej studni, no nie chlapi? Je to tak tu? Presne. Červená studňa. Viete prečo? Boli tu incidenty v 18. storočí. Pobili sa tu medzi sebou. Cirkev nezaložený a od toho nás už potom odvodená sedlo i jazero. Tak dúfam, že my sa tu dnes nepobijeme, ale pobežkujeme. Tak na akých tratiach máme tu možnosť? No, tráte sú tu pre náročných aj pre začiatočníkov s tým, že je tu niečo úžasné, že sa ide po rovinnom teréne a v strmých lesoch. Máte tu na výber 4 okruhy a môžete si vybrať, dokopy je to asi 35 km. Symbolicky sa hodí povedať, že sme sa dostali do rúk zlatých deduškov, veď každý z nich je baník a bežkujú.
bežkár v jednej osobe. Chlapi nasadzujú svižné tempo a ukazujú nám, že tak tvrdo, ako pracovali pod zemou, tak poctivo makajú aj v bielej stope na povrchu. Zostanom im sotva stačíme. Jen o málo rychleji, než jen co noha nohu, běžka běžku mine, se propracováváme vzhůru až k přírodní trase s dokonalým výhledem na Štiavnici. Teprve tady si uvědomujeme ohromující rozměr pozůstatků 4-kilometrového stratovulkánu. Na jeho škaldeře si hoví zlatý klenot mezi slovenskými městy. Momentálně je to od Zvolena až po Levice stratovulkána, samotná kaldera, v ktorej sa nachádza Banská Štiavnica a ďalších 7 obcí okolo mesta. Má priemer krátera okolo 11 km. Patrí medzi tie väčšie na planete, ktoré sú. Je tu ešte v nej sekundárna sopka, a to Kalvária na druhej strane za nami. Bežkujeme po pôvodných banických cestách, ktoré nás privedú k jednému z 25 zachovaných tajchov. Vzájomne prepojené vodné nádrže vybudovali na získanie energetických zdrojov potrebných na ťažbu a úpravu rúd. V súčasnosti však horliví baníci majú s tajchami celkom iné plány. Tá zima aj tohto roku nebola taká najideálnejšia, ale vedeli by sme ju preklenúť umelým zasnežovaním, čo je v podstate náš sen. Máme tu prírodné podmienky ideálne a na jednom jarku vieme spraviť vodnú nádrž, ktorá nám v pohode stačí vyrobiť sneh na tento celý okruh. Držíme palce, ať se vám sympatiáci horničtí splní váš sen a súčasne i vyznavačům běžeckého lyžování v Banské Štiavnici. Zatím totiž měli k dispozici pouze jediný špičkově upravovaný a vyznačený 10-kilometrový komplex na 3 běžeckých tratích. My ideme ako na zavolanie, vy ste nám práve prehrnuli stopu, paráda. Áno, okrem Černej studni je možnosť sa napojiť aj staďalto od nás tríska zo Salamandry, vyviesť sa hore lanovkou, prísť na časť hornú roveň, ktorú sa snažíme udržiavať aj pre bežkárov. Okrem toho, že sú môžu zaparkovať, tak si môžu aj zabežkovať zároveň. Latinské quid pro quo, tedy něco za něco, platí i na bežkách. Například, chcete-li z pořádné výšky obdivovat půvaby zasněžených Štiavnických vrchů, musíte se pořádně zapotit. Veru, že sa potíme, možno by to stačilo aj na jeden nový tajch. Avšak útrpný výraz v našich tvárach strieda úsmev hneď, ako sa dostaneme na horizont. Tak ja som na kašu, to trúpaš si dole. Ja si trúfam na lacos, ale teďka na štisku, na sedačku. Odhodlanie mojej zjazdárskej duše sa po pár metroch mení na fiasko. No čo si človek navarí, to si musí aj zjesť. Táto štyrsedačka je niečím výjimečná. Sme položení najjužnejšie a je tu štvorsedačková lanovka. Takže vlastne nejjižnejší stredisko na Slovensku tak. Se štyrsedačkou, je to? Presne tak, je to. Čiže, tak si fakt holka rovné pohody. Trošku samovražda, ale kopcom verná až za hrob. Hlad a únava nás neomylně přivádějí k hornímu Hodružskému jezeru, neboli dalšímu tajchu. Stojí totiž u něj hotel, který je pro dnešek naším domovem. Mimochodem, zrovna tady se prý hojně vyskytuje obojživelník rodu Salamandra, český mlok. A to je podle hornických tradic neklamné znamení, že tady musí být i zlato. Dokonca ho tu podávajú aj na tanieri. Takú vysokú cenu má pre nás po celodennom bežkovaní jedlo a štipka odpočinku. Váram preto rovno do wellness. Stano tu zdá sa namiesto drahého kovu hľadá zlatú rybku. Ja by som si od nej želala aspoň jedno skloznutie sa na šúchačke, vybláznenie sa v bazéne, no jednoducho poriadne si vychutnať všetko, čo toto zlaté miesto ponúka. Ty, ja ti to musím už povedať. Zamilovala som sa do tej Banskej Štiavnice. A v len divu. Treba ešte, ať ste baník nebo básnik. Určite sem prídite. Zajímavá bežka, ahoj.